Chápeš? No nič. Len aby... Čo ja budem robiť? Áno, spomenula som si, že mám pri sebe mobil. Môžem ísť do skupiny, zavolať na pomoc? Pomoc. Elisa. Čo sa stalo, Elisa, si v poriadku? Nie, som unesená, dom 43, prosím, príďte Počkaj, niekto. ty sa okedy o mňa bojíš? No pravda. Ja? Nie vôbec o nej. No, ja tak môžem ti prísť pomôcť. Tak za 2 dní. Ja bývam ďaleko. Všetci okrem Toma. On to má hore, tak musíš trpieť. On určite nepôjde tá zachrániť, tak musíš počkať. OK. V hlave ja ju pôjdem zachrániť cez túto noc. V reálnom živote Toma musím ju zachrániť. Skoro som to nestihol,